Ovplyvní štýlový handicap mániu? Leli nákup sa začína. No, konečne môj deň D. Idem nakupovať a chcela by som vám predstaviť môjho pomocníka. 3 v 1, je to môj veľmi dobrý kamarát. Ahojte. Je to môj stylista a fotograf. No, ale už ja mám pre teba od Carlosa takýto darček, nakoľko máš meniny v Čechách a to tak máš ešte nejaké špeciálne, tak si to môžeš pozrieť. Je, ďakujem. Vše najlepšiu svátku, zvládni to dnes, Carlos. No, krásne. Takže dneska mi to malo ísť ako po masle, ne? Krásne, ďakujem, lásko.